Výtlky na cestách môžu ľudia vo Vrábľoch nahlasovať online. Mesto potom podnety priebežne rieši. Na takéto opravy má tento rok k dispozícii 15 000 eur. So zničenými cestami po zime zápasia aj ďalšie slovenské mestá. Na ich opravu však nemajú peniaze. Pred jedným z panelákov v Nitre museli zamestnanci radnice vyplňať výtlk na ceste rýchlo, aby nebrzdili bežnú premávku a zásobovacie autá do blízkych potravín. Pracovníci nitrianskych mestských služieb sa pri plátaní dier na cestách nezastavia. Túto zimu minuli 4 tony studenej asfaltovej zmesi. Tie veci, ktoré naozaj neznesú odklad, sa snažíme nejakým spôsobom sanovať. Odborník upozorňuje, že takéto riešenie dlho nevydrží. Cez zimu firmy, ktoré robia nám asfalt, tak nefungujú. Sú zatvorené. A toto je jedno z alternatívnych riešení, aby vodiči nemali potom starosti. Čím je jama na ceste väčšia, tým je pre autá nebezpečnejšia. V autoservise registrujú prípady roztrhnutia pneumatiky, pokrivenia disku či poškodenia nápravy auta. Ak vodič vošiel do takej jamy, tak je dobre skontrolovať geometriu. Môže sa stať, že auto bude ťahať do nejakej strany. Vo Vrábľoch verejnosť nahlasuje poškodené cesty cez internetový formulár alebo cez mobilnú aplikáciu. Pozornému oku občana nič neujde, tak preto sme sa obrátili opätovne na občanov a opravili ich. Samozrejme v rámci toho finančného rámca. V tomto roku je to 15 000 eur. Odborníci hovoria o nutnosti komplexnejšej opravy ciest. Mestá však na to nemajú peniaze, štát im na to neprispieva. Mestá nemajú inú možnosť, ako nájsť zdroje v vlastných rozpočtoch alebo ich financovať z eurofondov. Únia miest Slovenska rokuje s ministerstvom financií. Chce pre mestá viac vlastných peňazí, napríklad aj na väčšie opravy ciest. Miroslav Liko, RTVS.